Pán Bezák, ja som sa chcela spýtať, či nebolo taktickou chybou v úvode vlastne pojednávania, respektíve ešte pred samotným pojednávaním, že vaša kolegyňa kontaktovala prokurátora s tým, že či sa nebude dať dohodnúť, vlastne uzavrieť dohoda o vine a treste. Rozhodne, ja toto nemnímam vôbec ako žiadnu taktickú chybu. Ak ste dobre počúvali, aj výpoveď nášho klienta z jeho výpovede jednoznačne vyplynul, za akých okolností poveril nás ako obhajcov, čiže ja to nebudem ani zvádzať na kolegyňu, tak on nás poveril ako obhajcov, aby sme kontaktovali pána prokurátora, pretože neustále teda mal vieru v to, že dôjde k naplneniu tých dohovod, ktoré orgány činné v trestnom konaní mu prislúbili v prípravnom konaní. To znamená, že ak niekto kontaktoval prokurátora, tak iba z toho dôvodu, aby sa preverilo, že či tie dohody proste budú naplnené a aby nemusel riskovať v podstate taký dlhoročný trest, aký mu pán prokurátor navrhuje. To znamená, že on sa bol ochotný priznať aj skutku, ktorý nespáchal, ak by teda mu bol uložený na základe dohody o vine a trest nejaký podmienečný trest. Čiže tam nemôžeme hovoriť za žiadnych okolností o žiadnej taktickej chybe, keďže na základe tohto preskumu vlastne klient zistil, že k takéto dohode jednoducho nebude, že takáto dohoda navrhovaná proste sa neuskutoční, tak proste nebol ochotný ďalej v podstate znášať takéto riziko. Povedal si, že keďže to riziko je rovnaké v prípade, ak uvedie pravdu a proste bude preukázať svoju nevinu, tak sa vydal touto cestou. To je celé. Čiže rozumiem tomu správne, že ak by mu prokurátor nejakým spôsobom navrhol podmienečný trest, tak by bol ochotný sa priznať aj k niečomu, čo nespáchal? Takto. Ja sa nechcem vyjadrovať za klienta. Není to moje oprávnenie, ale ja to nehovorím v jeho mene, ale možno to tak z môjho pohľadu chápať, pretože proste jednoducho v dnešnej dobe a v dnešnej situácii mnohokrát neviete, akým spôsobom to trestné konanie, ktoré je proti vám vedené, dopadne, najmä k tomu, keď vidíte, akým spôsobom sa vystupuje proti niektorým z tých obvinení, ktorí dostávajú z obzvlášť závažného zločinu vydierania, kde im hrozí doživotný trest, zrazu peňažné tresty a tak ďalej. A proste jednoducho možno to vnímať aj takýmto spôsobom, ale ešte raz zdôrazňujem, že nie som oprávnený hovoriť. Ja nie som hovorca môjho klienta, ja môžem hovoriť iba nejaké svoje názory teda na tento postup a myslím si, že aj takto to možno hodnotiť.